Obyčajne vždy, keď prídu nejaké problémy, tak je potrebné tie problémy riešiť. A najideálnejšie je, ak sa tie problémy riešia v zárodku. Najčastejšie rizika sú v podstate, keď máte partnera alebo spolupodielníka, ktorý nemá záujem. A dohodnúť sa skôr je lepšie, ako čaká na to, kým vám to bude musieť urobiť súd za vyššie peniaze. Lexante on Air je nový podcast, ktorého som aj ja súčasťou. Prajem vám krásny dobrý deň. Dúfam, že budete mať z toho krásny zážitok, ako aj my s pánom doktorom Jankom Huňadym. Môžem hovoriť Janko alebo Ján. Ako vám je príjemné? Janko. Ďakujem. Janko, takže vítam vás v Lexante on Air podcaste. Dúfam, že sa cítite dobre. A moja taká prvá otázka hneď na úvod je, že odkedy ste súčasťou advokátskej kancelárie Lexante? Slovo dalo slovo, sadli sme si ako kolegovia, je tam výborná spolupráca, tak bolo hriechom povedať nie. Ja sa inak občas budem pýtať tak jednoducho, lebo ja nie som právnik, ale... Ja budem jednoducho odpovedať. To je moja úloha v rámci tohto podcastu. Ja teda viem, že právnik alebo advokát sa venuje rôznym oblastiam. Čomu sa venujete vy, alebo na čo sa špecializujete, čo je taká vaša doména? Na túto otázku obyčajne odpovedám spôsobom, že na všetko okrem trestného práva. To trestné právo mi nejakým spôsobom nesadlo už od vysokej školy, takže venujem sa v oblastiam občianskému, obchodnému práva z nehnuteľnosti, rôzne špecifické veci týkajúce sa daní, týkajúce sa verejného obstarávania, takže týmto smerom je moja práca, moja angažovanosť v tejto firme. Áno. A môžem sa spýtať o takú súkromnú otázku? Skúste. Že možno, prečo ste sa rozhodli byť advokátom? Že kde to vzniklo? Kedy? Pramení to, ja neviem, z detstva, z nejakých rodinných vzťahov? Mali ste nejaký vzor? Advokátom som sa stal v podstate po skončení školy. Človek má nejakým spôsobom možnosti, kam sa bude uberať. Či už na prokuratúru, alebo ako nejaký právnik interný nejakej spoločnosti, alebo do štátnej správy. Prípadne niektorí sa vidia ako sudcovia. Mňa najviac imponovala práca advokáta. Zdalo sa mi to viacej tvárnejšie, viacej možností realizácie v iných veciach alebo v iných postaveniach. Som videl takúto väčšiu zviazanosť nejakou štábnou kultúrou. Kdežto advokát vlastne z povahy má charakter nejakého slobodného povolania, takže z tohto pohľadu viacej ma to ťahalo týmto smerom. A je to tak, a naozaj je pravda, že máte viac tej slobody? Môžete si robiť, čo Áno, chcete? slobodu máte potiaľ, pokiaľ vám ju dá klient. Áno, takže z tohto pohľadu, áno. Úžasné. Tak ak teda dovolíte, tak poďme na tie konkrétne témy, ktoré možno zaujímajú aj našich poslucháčov. Tieto téma, tak vo všeobecnosti môžem povedať spoluvlastníctvo, čiže niečo s niekým spoluvlastním. A taký ten prvý podtitul, ktorý by sme si mohli rozobrať, je podielové spoluvlastníctvo osôb, teda k jednej veci. Úplne jednoducho, čo to vlastne je to podielové spoluvlastníctvo? Skúsim na začiatok takým citátom, že láska a vlastníctvo neznášajú konkurenciu. Tým som chcel povedať to, že je najlepšie, ak nejakú vec vlastníte sami. Nemáte žiadny problém. Toto je dobré. Týmto by sme to mohli aj ukončiť. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bol fantastický podcast s Jankom. Takže všetko vlastníte sami. Dobre. Toto nebolo veľmi vtipné. Ak sa vám to nepodarí a máte spoluvlastníkov, tak musíte sa nejakým spôsobom dohodnúť a nejakým spôsobom vzájomne vychádzať a hľadať nejaké riešenia, aby tá vec v podstate aby tá vec nedegradovala, aby ste tú vec vedeli zveľaďovať, brať nej úžitky, užívať. Spoluvlastníctvo podielové je vlastne vlastníctvo niekoľkých
osôb k veci. Najčastejšie sa s tým stretávam pri nehnuteľnostiach. Či už vo forme podielového spoluvlastníctva, kde tie podiely sú v rovnakej výške, alebo sú rôznych výškach. Od toho sa potom odvíja aj možnosť disponovania s touto vecou. To je, by som na úvod vlastne povedal nejaký ten základ k tomuto, takýmto jednoduchým spôsobom. No a potom sú tu už nejaké podmnožiny tohto spoluvlastníctva, ktoré môže vzniknúť aj medzi manželmi, kde má ten charakter trošku iný. A tam to nazývame bezpodielové spoluvlastníctvo. K tomu sa samozrejme tiež dostaneme, lebo to sa týka mnohých z nás, veru tak. A toto podielové spoluvlastníctvo si môžem teda vysvetliť napríklad tak, že mám nejakú budovu, ktorú vlastníme povedzme traja a nejakým spôsobom to treba na papier vysporiadať to a tak ďalej, alebo teda upraviť to. No, vlastníkom tejto budovy sa stávate, alebo môžete sa stať rôznymi spôsobmi. Buď to zdedíte spolu s dedičmi, alebo to kúpite spolu s niektorým vašim partnerom, známym. Takisto k vlastníctvu budovy sa môžete dostať aj spôsobom, že to dostanete darom. Tak to je celkom dobrý prípad. To by bolo úplne najideálnejšie. V konečnom dôsledku stav je taký, že vlastníte ju s niekým, kto buď zdieľa vaše predstavy o užívaní s touto nehnuteľnosťou, alebo nezdieľa. Ak zdieľa, viete sa dohodnúť, viete nájsť nejaký kompromis, čo s tou budovou, na čo bude slúžiť, ako ju využijeme. V prípade, ak je v nejakom havarijnom stave alebo potrebuje nejakú rekonštrukciu, sa viete dohodnúť na spôsobe rekonštrukcie. Takisto z toho vyplýva aj spolupodielanie sa na nákladoch takejto rekonštrukcie. Je to ideálny prípad, keď sa takýmto spôsobom viete dohodnúť. Nastávajú aj situácie, keď sa títo spoluvlastníci nevedia dohodnúť, alebo dediči sa nevedia dohodnúť, čo s tým. Hej. Tak buď to nejakým spôsobom začnú si navzájom robiť zle. To je celkom časté však. Stáva sa to, hej, ale v konečnom dôsledku zistia, že to nie je spôsob, ktorý im bude na prospech, alebo trpí tým tá spoločná vec, ktorá by mohla prinášať nejakým spôsobom úžitok. A na druhej strane im to spôsobuje zbytočný problém a hlavy bôl. Pre tieto účely je dobré, keď do nejakého takého vzťahu vstupujeme, buď si tú vzájomnú predstavu nejakým spôsobom dáme na papier a si to nejakým spôsobom dopredu zadefinujeme. Ak nie, tak potom sme nutení to riešiť počas behu, počas života tejto nehnuteľnosti, a ak sa dostaneme do neriešiteľných situácií, že sa nevieme zhodnúť, tak nám nič iné neostáva a budeme sa musieť obratiť na súd. Alebo sa tejto nehnuteľnosti môžeme takisto zbaviť. Aj to je možnosť. Aj to je možnosť prípadne z toho úplne vycúvať a predať svoj spoluvlastnícky podiel. A predať to buď inému vlastníkovi, alebo to predať inej osobe. Takže sú rôzne možnosti, ale vždy najideálnejšie je nájsť nejakú dohodu a takýmto spôsobom ten úžitok z tej nehnuteľnosti by mali všetci. Môžem sa spýtať takú úplne jednoduchú otázku, že aké sú najčastejšie rizika, ktoré môžu prameniť práve z tohto bezpodielového spoluvlastníctva? Najčastejšie rizika najčastejšie rizika sú v podstate, keď máte partnera alebo spolupodielníka, ktorý nemá záujem. Ktorý nemá záujem na riešenie situácie
alebo sa len väzie. V tomto prípade vám to spôsobuje problémy v tom slova zmysle, že buď ak tie podiely nemáte, respektíve ak tie podiely sú rozvrhnuté v takom pomere, že bez jeho súhlasu sa neviete pohnúť, tak vám nutnosť nejakej obnovy alebo nakladania s touto nehnuteľnosťou spôsobuje to, že ste paralizovaní. Tak. A v takom prípade to budete musieť nejakým spôsobom riešiť. To sú také najčastejšie rizika. No. Iné ma nenapadajú v tomto. To je úplne v poriadku. A by ste mi možno povedali, lebo teraz nás možno niekto počúva, kto je v takejto situácii. Ak by ste mohli, Janko, vysvetliť, aké sú najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia pri podielovom spoluvlastníctve? Najčastejšie sa stretávame s chybami, hlavne keď predávajú svoj podiel na pozemkoch napríklad. Keď neoslovia ostatných spoluvlastníkov, lebo každý z týchto spoluvlastníkov má tzv. Zákonné predkupné právo a vy ste povinní ponúknuť ten svoj podiel ostatným spoluvlastníkom. Až v prípade, ak títo to svoje právo nevyužijú, tak vy máte právo ten svoj podiel predať nejakej tretej osobe. To sú najčastejšie chyby, keď opomínajú túto zákonnú požiadavku alebo to zákonné právo tých ostatných spoluvlastníkov. Ak to potom ďalej rozvediem, tak následky spočívajú v tom, že tí opomenutí vlastníci, čiže tí, ktorým to malo byť ponúknuté, sa potom musia domáhať voči osobám, ktoré nadobudli ten podiel, aby ten podiel vrátili späť, alebo aby vyplatili. Tu sú nejaké rôzne možnosti, ktoré im pripúšťa alebo umožňuje zákon, aby napravil vlastne tú chybu, ktorú spravil ten pôvodný vlastník. Kedy vy, Janka, možno odporúčate v prípade, ak je niekto súčasťou takého toho podielového spoluvlastníctva, kedy kontaktovať napríklad vašu advokátsku kanceláriu? Kedy je ten čas, že poď, toto už nevyriešiš sám? No, obyčajne vždy, keď prídu nejaké problémy, tak je potrebné tie problémy riešiť. A najideálnejšie je, ak sa tie problémy riešia v zárodku, pretože ak sa ten problém rozvinie do štádia a vy v tej problematike nie ste zbehnutí a neviete, ako konať, dostanete sa do nejakej slepej ulice, urobíte niektoré úkony, ktoré vám zbytočne ublížia, zhoršia situáciu a použijem lekárskú terminológiu. V podstate, keď príjete lekárovi už so zlomenou nohou, tak čo vám lekár už? Tak už len ju zafixovať a čakať, či sa vám to dobre zrastie. Môže, nemusí. Hej. Ale vždy je dôležitá prevencia. Vždy je dôležité pred každým športom sa rozhýbať a prekrviť to telo. A takisto aj pred potenciálnym sporom alebo potenciálnymi problémami, ktoré sa ukazujú, je potrebné kontaktovať osobu, ktorá tomu nejakým spôsobom rozumie a vie vám vysvetliť, aké sú možnosti, akým spôsobom sa dá táto situácia, ktorá by mohla v budúcnosti nastať, riešiť. A z toho pohľadu, alebo z tohto uhla pohľadu je to pre vás určite jednoduchšie, rýchlejšie a lacnejšie riešenie, ako už keď tento vzniknutý problém prácne odstraňovať a sanovať. Čiže zhrňme to, ak mi hrozí v úvodzovkách nejaké podielové spoluvlastníctvo, tak vy odporúčate, aby som sa obrátila, alebo aby sa dotyční obrátili na advokátsku kanceláriu pred tým, ako sa to celé udeje, ako potom, keď sa dejú problémy, hej? Nepovedal by som, že ak vám hrozí, nemusí to byť hrozba, to môže byť aj príjemná vec. Preto som povedala, že v úvodzovkách to hrozí. To môže byť aj príjemná vec, keď sa stanete spoluvlastníkom nejakého veľkého pozemku. Darom s dedením. V
v podstate vždy je dobré pred tým, ako chcete nejakým spôsobom s tou vecou nakladať, zistiť si, komunikovať s ostatnými spoluvlastníkmi a hľadať spoločnú reč. Hej. Buď to budete robiť vy, alebo to bude za vás robiť nejaký váš správny zástupca. To sú také tie scenáre, keď sa niečo nejakým spôsobom chystáte urobiť. Chcete to predať, chcete to nejakým spôsobom zmeniť, zhodnocovať alebo robiť iné dispozície s touto vecou, tak vždy je dobre dopredu si zistiť, ako sa to dá, akým spôsobom a takto to potom viete odkomunikovať s ostatnými alebo prostredníctvom kancelárie právneho zástupcu odkomunikovať s ostatnými spoluvlastníkmi a nájsť také riešenie, aby bolo rýchle, efektívne a stálo vás to čo najmenej peňazí s úžitkom, ktorý pre vás bude najlepší. Áno. A čo, ak dojde k situácii, že sa, ja to tam tak dobre napísané veľkými písmenami, zle rozídem so spoluvlastníkom? No, ak sa zle rozídete so spoluvlastníkom, tak vám asi nič iné neostane, len požiadať súd o to, aby vaše spoluvlastníctvo zrušil a došlo k vysporiadaniu. Deje sa to žalobou na súd, kde v podstate vysvetlíte dôvody vášho postoja, vysvetlíte príčiny tohto stavu a preukážete, že v podstate nie je môcť sa so spoluvlastníkmi alebo so spoluvlastníkom dohodnúť a nechcete v tomto stave alebo v tomto vzťahu zotrvávať. Tak požiadate súd, aby vám to vaše spoluvlastníctvo zrušil a rozdelil. Súd má potom nejaké možnosti a buď sa to rieši, pokiaľ technicky je to možné, sa tá nehnuteľnosť alebo tá vec rozdelí fyzicky podľa podielov jednotlivým spoluvlastníkom, alebo sa prikáže niektorému z tých spoluvlastníkov do vlastníctva a ten vlastník potom bude zaviazaný tú časť, ktorú od vás dostal prikázaním aj vyplatiť. Čiže on sa stane výlučným, jediným vlastníkom. Vy sa z tohto vzťahu dostanete preč a ten podiel, ktorý ste vlastne odozdali tomu jednomu vlastníkovi, vám bude vyplatený. No ale potom je ešte možnosť, ak tieto dva spôsoby nám nebudú možné byť zrealizované, tak súd potom nariadi predaj tej nehnuteľnosti ako takej, alebo toho pozemku. Výťažok potom z tohto predaja sa následne po odraťaní všetkých tých nákladov s tým súvisiace rozdeli potom medzi jednotlivých spoluvlastníkov. No a takýmto spôsobom dojde k rozdeleniu a zrušeniu spoluvlastníctva medzi nami dvoma, keď by som to zobral do tohto vzťahu nás dvoch. Ideálne, ak tie vzťahy nebudú rozbité do takej miery, že ešte budeme vedieť komunikovať a budeme vedieť nájsť nejakého tretieho. Že by ste mi prišli ešte na meno? Že by som vám ešte prišiel na meno nejakého tretieho záujemcu, tak by sme tú vec, ktorú spoluvlastníme, predali tomu tretiemu a kúpnu cenu si rozdelíme. Aj to je riešenie, ale tí spoluvlastníci musia komunikovať a musia hľadať riešenie. Ak táto komunikácia zlyhá a nedá sa to takýmto spôsobom, ostáva už len tá žaloba na súd, o ktorej som spomínal. Áno. A ak môžem, tak sa spýtam možno, poďme do vašej praxe, ako máte v rámci teda podielového spoluvlastníctva. Aké najčastejšie možno spory, problémy riešite vy ako advokát? No, najčastejšie sú vlastne spory alebo veci týkajúce sa podielového vlastníctva práve s tým zrušením a vysporiadaním, keď najčastejšie dedičia zdedia nejakú tú nehnuteľnosť, nejaký ten pozemok a buď sú to dedičia, ktorí sú z rôznych ďalekých rodín,
ktorí sa možno aj nepoznajú, alebo aj sa poznajú, ale sú tam možno nejaké averzie a nejaké spory z minulosti, rodinné nejaké nezhody a nevedia nájsť nejakú spoločnú reč. A niektorý z nich sa potom obratí na nás a hľadáme riešenie, ako sa z tejto situácie dostať. Tak, aby sme našli riešenie a boli s tým riešením spokojní všetci. Skôr či neskôr vo väčšine prípadov, aj keď to dojde na súd, tak dochádza k tomu, že súd ešte aj svojím vplyvom vie primäť tie strany k nejakej dohode a skončí sa to nejakou dohodou, nejakým súdnym zmierom, bez toho, aby to musel súd o tom rozhodovať. A takýchto prípadov je veľa, hej? Tak sú. Nevravím, že je to že ich je veľa, ale sú takéto prípady, stáva sa. Takže najčastejšie, aspoň v mojej praxi bolo tak, že keď bol problém so spoluvlastníctvom, obyčajne bol problém na strane dedičov, ktorí to zdedili a nevedeli s tým nejakým spôsobom pohnúť, alebo to zdedili, a už potom a nebol ani problém, že komunikovali alebo niečo takýmto spôsobom, ale chceli to jednoducho speňažiť, tak potom sme to už len riešili otázku speňaženia, pripravenia zmluvnej dokumentácie a takýchto vecí. Takže pokiaľ doteraz sme riešili podielové spoluvlastníctvo, tak teraz prechádzame na tému, ktorú sme už v úvode v podstate naznačili. Je to bezpodielové spoluvlastníctvo manželov. Vieme, Janko, veľmi jednoducho povedať, o čo tu vlastne ide. Je to nejaký majetok, ktorý zrejme nadobudnú manželia spolu, hej, v tomto vzťahu, zväzku? Je to vlastníctvo, ktoré vzniká iba medzi manželmi. Na rozdiel od podielového, ktoré vzniká medzi osobami. Áno. Bezpodielové spoluvlastníctvo manželov môže vzniknúť iba medzi manželami. Uzatvorením manželstva v tohto okamihu každá vec, každý niečo, čo si manželia po uzavretí manželstva nadobudnú, tak sa stáva ich bezpodielovým spoluvlastníctvom a s týmto potom títo manželia v rámci svojho spolunažívania disponujú, rozhodujú o tom, ako ďalej a starajú sa o tento majetok. Počas sa potom rozvádzajú a presne sa potom o to hádajú. Môžem mať jednu otázku, ktorá ma celkom zaujíma. Predtým, kým som sa vydala, tak som vlastnila, dajme tomu, trojizbový byt, ktorý bol vyslovene len môj. V prípade, že si teda sa vydám, tak tento byt je už súčasťou BSMK, alebo ako to je? Áno, veci, ktoré manželia nadobudnú pred manželstvom, do bezpodielového spoluvlastníctva manželov nepatria. Takisto sa to týka aj veci, ktoré by manželia aj počas manželstva nadobudli formou dedenia alebo darovania, alebo týkajú sa to veci nejakej osobnej potreby, prípadne veci, ktoré slúžia výlučne na výkon činnosti povolenia toho, ktorého manžela, tak to sú veci výlučne patriace tomuto manželovi a takisto nepatria v prípade rozdeľovania BSMK, nepatria do BSM. Môžem sa spýtať, napríklad teraz ste povedali, že v rámci manželstva, napríklad dedenie, počas manželstva zdedím po babke byt, tak môj manžel nemá nárok na ten byt? Vy ste vlastník tohto bytu, vy disponujete s ním, komu umožníte tento byt užívať je na vás, ale v prípade, ak by došlo k zániku manželstva, tak je to vec, ktorá patrí výlučne vám a nie je to predmetom dedenia. To je zaujímavé. Predmetom vysporiadania. Môžem sa, Janko, veľmi jednoducho opýtať. Ja som sa rozhodla, že vstúpim do manželstva s pánom XY, takéto sa mi stalo, teoreticky, a čo mám robiť? Mám sa možno poradiť nejako predtým s vami, že čo robiť? Dá sa to nejak BSM-ko nejako upraviť? Alebo tak? Povedzme, mám už niečo už vlastním? Alebo chápete, čo sa chcem opýtať? Myslím asi, áno.
poznáme to z filmov, hlavne z Ameriky, kde manželia alebo osoby, ktoré chcú vstúpiť do manželstva, uzatvárajú tzv. Predmanželské zmluvy. U nás náš právny poriadok to neumožňuje. Bohužiaľ, alebo chvála Bohu, ťažko mne to vyhodnotiť. A u nás v podstate týmto spôsobom neviete nejak regulovať, čo bude v prípade, ak sa manželstvo ukončí a dojde k rozdeľovaniu BSM-ku, tak to vopred to neviete zadefinovať. Umožňuje to právny poriadok v niektorých špecifických situáciách. Napríklad, ak sa niektorý z manželov chce venovať podnikateľskej činnosti, tá podnikateľská činnosť môže skončiť úspešne, majetok sa zhodnocuje, alebo môže skončiť neúspešne, o ten majetok prídete. Tam umožňuje zákon v prípade, ak by ste získali oprávnenie na podnikanie, požiadať súd, aby zúžil to bezpodielové spoluvlastníctvo manželov a tým pádom sa vyhnete tomu, že by majetok, ktorý v manželstve disponujete, aby ste ho zaťažila neúspechmi, ktoré by vás v prípade podnikania mohli postretnúť. Môžem sa ešte na záver nášho podcastu spýtať na také čisto praktické veci, keď nás ľudia počúvajú, že čo by ste možno vy z vašej praxe odporúčili predtým, ako idú uzatvoriť manželstvo? Na čím majú rozmýšľať, aké robia chyby? S čím možno by mohli prísť za vami, aby sa poradili? Pred vstupom do manželstva treba veriť, že manželstvo vám vydrží. Tak krásne. Obetovať k tomu čas, priestor, venovať sa partnerovi a takéto problémy potom v živote nebudete musieť riešiť. Stane sa, život je rôzny, má rôzne tvári a následky. Pred vstupom do manželstva, viete, to už je, buď si veci, ktoré ste nadobudli pred vstupom do manželstva, vám ostávajú. Hej, po vstupe do manželstva možno vtedy si môžete zvážiť, či manželstvo alebo to BSM-ko nezúžite, keď viete, že jeden z partnerov sa chce venovať podnikaniu. Prípadne si dopredu nejakým spôsobom budete nastavovať vzťahy, že ako to chcete riešiť. Lebo platí nejaká zákonná fikcia, že v podstate čo nadobudnete v manželstve, tak to patrí do BSM. Takže z tohto pohľadu nejaké múdrejšie rady vám neviem dať. Nechcem uzatvárať náš podcast nejako negatívne, práve naopak pozitívne, ale teda odporúčate v prípade, že sa to náhodou stane a stáva sa to často, veľmi dobre to viete, že sa manželia rozvádzajú, idú od seba. Sú to situácie, kedy aj tie medziľudské vzťahy sú celkom naštrbené medzi manželmi. Odporúčate v takýchto prípadoch obrátiť sa povedzme na vašu advokátsku kanceláriu? No, v každom prípade, ak to manželstvo dojde do štádia, že už si partneri nevedia spolu žiť a považujú za nevyhnutné ukončiť svoje manželské spolužitie, tak po rozvode vy môžete potom v zmysle zákona vysporiadať si to bezpodielové spoluvlastníctvo najideálnejšie dohodou. Vždy je najlepšia dohoda. To tvrdím aj ja svojim klientom. Vždy je lepšie sa dohodnúť, ale niekto, kto sa nechce dohodnúť, tak potom sa to musí riešiť podaním návrhu na súd a súd zo svojej úradnej moci rozdelí podľa princípov zákonných ten majetok, ktorý manželia nadobudli počas manželstva. Platí nejaká domnienka, že podiely sú zásadne rovnaké. Sú tam rôzne možnosti modifikácie podľa toho, kto ako prispel na udržanie alebo na získanie tohto majetku, kto ako sa staralo o ten majetok, kto ako sa staral o rodinu. Prihľada sa na záujem maloletých detí, ak sú aj maloleté deti v tomto prípade.
A výsledkom by malo byť vždy rozdelenie toho spoluvlastníctva takým spôsobom, aby tí ľudia fungovali v zmysle pravidel, ktoré sú nastavené v zákone. A na druhej strane vaša dohoda vôbec nemusí rešpektovať tie zákonné pravidlá. Pokiaľ vy sa dohodnete, že ja neviem, všetko je moje, tebe ostáva už len auto. Ak ste s tým spokojní, tak do toho súd nemá nejakým spôsobom čo vstupovať. Ale v prípade, ak tá dohoda nie je a nie je možné dosiahnuť, tak podľa princípov, ktoré sú stanovené v zákone, tak súd postupuje a rozdeľuje to vaše spoluvlastníctvo, bezpodielové spoluvlastníctvo. Je ešte princíp, že v prípade, ak nie je ani dohoda po skončení manželstva medzi bývalými manželmi, ale ten majetok nejakým spôsobom užívajú, tak platí nejaká fikcia, že pokiaľ nedojde vysporiadaniu do tých 3 rokoch od zániku manželstva, tak veci, ktoré užívajú manželia, tak sa stávajú podielovými spoluvlastníkmi. A sme zase na začiatku. Kde si zase musíte nejakým spôsobom s tým svojim podielníkom hľadať spôsob a komunikáciu, aby ste s tou vecou vedeli disponovať. A ak sa zase neviete dohodnúť, tak vám zase nič iné neostáva, ale ísť na súd. Ale v tomto prípade to už bude drahšie, pretože aj súdne poplatky pri rozdelení podielov spoluvlastníctva sú vyššie ako pri bezpodielovom. Takže dohodnúť sa skôr je lepšie, ako čaká na to, kým vám to bude musieť urobiť súd za vyššie peniaze. Presne tak. Ja naozaj aj za našich poslucháčov ďakujem za vaše cenné rady, pretože si myslím, že boli to témy, alebo sú to témy, ktoré sa skutočne týkajú nás všetkých. Takže ja aj želám našim poslucháčom, aby teda bolo tých rozhodov čo najmenej, aby ste sa nerozchádzali, no ale v prípade, že sa to už proste deje, tak môžete siahnuť napríklad aj po pánovi doktorovi Jankovi Huňadimu, ktorý pracuje v advokátskej kancelárii Lexante. Ďakujem vám pekne. Ja ďakujem pekne. Dúfam, ste sa cítili príjemne a veľmi sa teším na nejaký ďalší rozhovor na budúce. A podobne.